Takže čaute, dneska vám predstavím môj prerobený Counter-Strike 1.6. Dal som si do neho rôzne skiny, zbraní, playerov, rôzne sprity a tak. Tak teraz vám to ukážem. Začneme playermi. Tak máme tu taký červený skin. teroristu. Bola to postavička z Minecraftu, ale prefarbil som ju celú na červeno. Potom je tu Mikuláš. Potom tento fan skin z rôznych fan serverov a ešte Predátor červený. No a môžeme prísť k zbraniam. Out.